Ahojte, vítam vás Michal Matloň už pri 5. dieli našeho seriálu venovaného aplikácii Adobe Photoshop Lightroom 3. V predchádzajúcej časti sme si ukázali, ako si vytvoriť vlastný vodoznak alebo podpis na fotografiu, no a aj dnes tento podpis použijeme pri exportovaní našej fotografie. Predtým, ako si v budúcich častiach zase ukážeme nejaké editovacie, upravovacie funkcie, tak teraz si povieme, ako našu fotografiu exportovať, konkrétne ako ju exportovať tak, aby sa čo najlepšie dala umiestniť na portál eFoto.sk. Znamená to, že si pripravíme farby, že si pripravíme veľkosť obrázku a takisto veľkosť súboru, aby nás systém nahrať fotografiu pustil. Keď teda máme pripravenú našu fotografiu, urobili sme úpravy, chceme ju exportovať a chceme ju zavesiť na eFoto, tak aby nám ju iní používatelia okomentovali alebo ohodnotili, použijeme štandardnú exportovú procedúru. Znamená to, že si otvoríme menu File a Export, alebo takisto použijeme klávesovú skratku Ctrl-Shift-E. Zobrazí sa nám exportovací dialog, no a my môžeme začať s nastaveniami. Povedzme, že chceme fotografiu uložiť na našu pracovnú plochu a dať ju do priečinka eFoto. Stačí teda, že si zaškrtneme políčko Put in subfolder a napíšeme názov našho priečinku. Fotografiu môžeme aj premenovať. No a veľmi dôležité nastavenie sa nachádza pod kartou File Settings. Formát fotografie, do ktorej chceme exportovať, si zvolíme JPEG. Je to najuniverzálnejší formát a bude kompatibilný s väčšinou prehliadačov, no a samozrejme aj so stránkou eFoto.sk. Dôležité je vybrať farebný priestor alebo aj profil sRGB. Je to kvôli tomu, aby sa naše farby korektne zobrazili vo väčšine prehliadačov. Môže sa stať, že ak by sme si vybrali napríklad Adobe RGB, tak niektoré internetové prehliadače by nám fotku zobrazili príliš bledú alebo nekontrastnú. Aby sme mohli fotografiu úspešne nahrať na portál eFoto.sk, je potrebné dosiahnuť veľkostný limit súboru 500 KB. V tom prípade zaškrtneme toto políčko a vpíšeme požadovanú hodnotu, v našom prípade 500, do tohto políčka. Kebyže chceme manuálne nastaviť kvalitu, musíme toto políčko odškrtnúť, no a použiť tento posuvník. Avšak v tom prípade nemáme istotu, že náš súbor dosiahne ten limit. Takže pre istotu dáme 500. Preto, aby sa náš obrázok zobrazil dobre na väčšine monitorov, ho potrebujeme aj zmenšiť. V dnešnej dobe by už dlhšia hrana obrázku, to znamená nastavenie Long Edge, mohla byť pokojne 1200 pixelov. Môžeme si tiež zvoliť nastavenie presného limitu, šírky a výšky, ale keďže nás zaujíma hlavne tá najdlhšia hrana fotografie, môžeme vybrať toto nastavenie. Počas exportu a zmenšovania fotografie sa taktiež mierne stráca jej ostrosť. Preto použijeme nastavenie Output Sharpening. Je to doostrovanie, ktoré sa aplikuje na fotografiu ešte okrem doostrenia, ktoré používame pri samotnej editácii fotografie. Môžeme vybrať cieľové médium, čiže napríklad matný papier alebo lesklý papier, ale v našom prípade je to práve počítačová obrazovka. Vyberieme si štandardnú hodnotu doostrenia. Pokiaľ by prípadne obrázok vyzeral príliš preostrený, môžeme nastaviť aj low, takisto pokiaľ by sme ho chceli doostriť silnejšie, nastavíme high. Ak nechceme, aby výsledný súbor obsahoval metadáta týkajúce sa nastavení fotoaparátu, môžeme zaškrtnúť aj položku Minimize metadata. Znamená to, že tam ostane napríklad iba dátum, čas a tieto podobné základné metadáta. No a ďalej, keďže v
predchádzajúcom dieli sme si vytvorili náš podpis. Začerknutím tohto políčka a vybraním daného presetu si ho môžeme vložiť na našu fotografiu. V poslednej karte iba nastavujeme, čo chceme ďalej s našou fotografiou robiť. Či ju chceme iba exportovať, či chceme potom zobraziť daný priečinok, alebo ju rovno otvoriť vo Photoshope či inej aplikácii. V našom prípade si povieme, že chceme, aby nám ju systém ukázal v prehliadači. Keď máme všetko nastavené, uložíme si toto nastavenie tak, aby sme v budúcnosti vždy mohli jednoducho exportovať našu fotografiu pre použitie s portálom eFoto.sk. Vidíme tu okienko Preset a teda na vytvorenie nového presetu stačí, ak stlačíme tlačidlo Add. Opäť napíšeme názov nášho presetu. Uložíme si ho pod používateľské presety a vytvoríme Create. Tento preset sa nám teda uloží, nájdeme ho vždy v priečinku User Presets a pri exporte ďalších fotografií po zatvorení a znovu otvorení Lightroomu napríklad bude stačiť, ak dvojklikneme na tento preset a jeho údaje sa nám automaticky načítajú sem. Teraz už stačí iba kliknúť na tlačidlo Export. Počkáme, kým nám Lightroom fotografiu vyexportuje. No a konečnú fotografiu si môžeme zobraziť. No a v takejto podobe sa zobrazí aj návštevníkom portálu eFoto.sk. Takže ďakujem za pozornosť a teším sa aj na budúce.